Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní našho ďalšieho videa a dnes budeme robiť tento cestovinový nádherný šalát. No a v predchádzajúcom videu som sa pýtala, či dačo uhádnete, čo je to za tajný ingredient. A ten, kto odhádol, že to je jablko, bingo. Takže začíname robiť. Prvé, čo urobíme, očistíme jedno zelené jablko. Áno, vykostkujeme. Urobí to v tom dressingu takú chuť, že to vlastne nespoznáte, že to je majonéza. Tak, takže jablko som zaliala vodou a dáme to variť. Tak, no a my ďalej ideme. Takže použijeme sušené paradajky. Áno, tieto sa najviac mi páčia. Som vyskúšala všeličo. Takže pokrajame na také rezančeky. No a sem tam skontrolujeme, vajíčka už som uvarila a vodu na cestoviny už som postavila. Takže paradajky hotovo, na také rezančeky. Áno, veľmi pekné. A toto moja novinka. Takto uschovávam paradajky v chladničke z Ikei. Veľmi dobré, úzka, na také malé paradajočky. Super. Takže v Ikei. Vyskúšame jablka, veľmi rýchlo sa uvaria, takže sú mäkké, hotovo, vypneme a nech sa to chladí. Zatiaľ paradajky umieme, pokrajame. Červenú cibuľu najlepšie, taká ona jemnejšia, takže tiež pokrajame na malé kocičky, polovicu červenej cibule. Už vrie voda na cestoviny, tak som dala tento. Použila som, vidíte, z cicerové. Áno, cicerové, takže môžete použiť, aké vy chcete. Čierne olivy, áno, tieto. Tiež pokrajame na také polovičky. Tu som varím zvlášť, pretože toto je iný výrobca, síce tiež z ciceru, ale iný výrobca. Takže som neriskovala, lebo čas varenia môže byť odlišný. Takže to som samostatne uvarila každú jednu a to je bolo vidno potom, že to trošku inak. Takže to je len také jeden značok bolo málo. Uhorky. Stred vyberieme, aby nám šalát netiekol, pretože toto je tá šťavňatá časť z uhorky, ju potom môžeme zjesť. Tak a uhorky pokrajame potom na také pasiky najprv, no a potom na také kocičky. Petržlenovú vňať. Takto posekáme a ešte raz to isté urobíme. Ano. Niečo použijeme do šalátu a polovicu použijeme do majonézy. No, majonéza to nie je. Takže už som zmiešala obidve cestoviny spolu. Nepoužijem všetko, lebo to je veľa na šalát, ale ja vždy varím viac, aby som mala v chladničke. Tak, 3 vaječka uvarené na tvrdo, pridáme olej. Ingrediencie budú vždy v popise pod video. Takže jablčný ocot. Tak, teraz sušená horčica, ale pamätajte, že ona je dvakrát silnejšia ako obyčajná. A pridala som soľ. Teraz jablka uvarené. Takže takmer som celá použila, niekoľko kúštikov som nechala na jedenie. Tak, no a namiesto vody pridala som tú vodu, v ktorej sa varili jablka. Tak, no všetko to zmixujeme. Tak tu treba pamätať, že tam je olej a voda. A olej a voda ťažko spolu, áno, sa spojujú, takže to vidno na tom mixere, že ešte taká konzistencia nie je taká hladká. Nevadí, ona bude hladká, čiže treba, aby sa to spojilo.
Tak vidíte, tu teraz vidno, ale ja ochutnávam aj, či je tam soli, tak nie je tam cukor. Namiesto cukru som použila toto prírodné sladidlo. Vy môžete použiť, aké vy chcete. Aj obyčajný cukor. No a teraz tá druhá časť tej vňati, tie zeleninové. A pridala som ešte sušený cesnak. Ten som mala v prvej polovici pridať. Takže teraz pozerajte. Oj, prenádherne vonia. Viete, čo je? To je... Ako by som na dovolenke bola v Stredomorsku. Takže pridáme, do misky dáme cestoviny. Približne to bolo okolo tých 300-350 gramov. O suché hovorím, čiže 1,5 sačka. Pridáme polovicu tej majonézy. No, majonézou to sa asi nedá nazvať, no budem volať majonéz. Takže pridáme všetky ostatné ingrediencie. Šalát veľmi dobre sa skladuje. Takže kľudne môžete urobiť nie na Silvestra, ale deň predtým kľudne. No všetko spolu to zmiešame. Pridáme druhú polovicu tej majonézy. No ono ešte, keď cestoviny použijete z pšenice, tie klasické, tak oni ešte postoja a oni ešte sa napijú. Áno, tej majonézy, takže tieto veľmi sa nenapijú. Cicerové. Tak, super. Dajte like. No a teraz v ďalšom videu bude veľmi zaujímavé z pekinskej kapusty. Šalátik s veľmi zaujímavou zalievkou. A toto už je na druhý deň, čo je tiež veľmi dobré. Môžeme takto otočiť a šťavnaté to bude. No a môžeme tiež deň dopredu urobiť. Veľmi dobrý šalátik. Veľmi, veľmi dobrý. Ja už budeme ho veľmi často robiť. Dajte like, napíšte do komentárov. Prosíme si šalát, aby som to stihla do Silvestra. Šalát z pekinskej kapusty. No a ja sa s vami lúčim. Majte sa pekne. Dovidenia.